Juhovýchodná Ázia. V tomto videu si predstavíme juhovýchodnú Áziu a odpovieme na otázky. Kde sa nachádza a akú plochu zaberá juhovýchodná Ázia? Ako delíme juhovýchodnú Áziu? Čím je charakteristický povrch juhovýchodnej Ázie? Aké sú prírodné podmienky a podnebie? A nakoniec, ako možno charakterizovať obyvateľstvo juhovýchodnej Ázie? Toto video si teraz môžete pozastaviť a využiť tieto otázky ako súčasť vašej individuálnej prípravy. Juhovýchodná Ázia leží na juhovýchode Ázie v najčlenitejšej oblasti tohto svetadielu. Veľká časť jej ostrovov zasahuje aj na južnú pologuľu. Rozlohou je juhovýchodná Ázia po strednej Ázii druhou najmenšou oblasťou Ázie, napriek tomu, že zaberá územie približne 4,5 milióna km štvorcových, čo predstavuje asi 92 krát plochu Slovenskej republiky. Juhovýchodnú Áziu možno rozdeliť na dve časti, pevninskú a ostrovnú. Pevninská časť sa skladá z týchto štátov: Mianmarsko, bývalá Barma, cestovateľský raj Thajsko, Kambodža, bývalá Kampúčia, vojnou sužovaný Vietnam, vnútrozemský Laos a dva ázijské tigre, Malajzia a Singapur. Ostrovnú časť tvorí menšia časť Malajzie, najväčší štát Indonézia, najmenší štát Brunei, súostrovie Filipíny a najmladší štát oblasti Východný Timor. Povrch ostrovnej časti tvorí indonéske súostrovie so svojimi 21 000 ostrovmi, medzi ktoré patria aj Borneo, nazývané Kalimantan, Sumatra alebo preľudnená Jáva. Nachádza sa tu viac než 300 sopiek, z čoho je 128 činných aj v dnešnej dobe. Posledná erupcia bola v januári 2014, kedy vybuchla sopka Sinabung a pri erupcii zomrelo viac ako 60 ľudí. Zadnú Indiu a jej súčasť Malajský polostrov obmýva najväčší záliv sveta Bengálsky a Juhočínske more, ktoré polostrovy oddeluje od ostrovnej časti. Tieto miesta často súžujú zemetrasenia a ničivé vlny tsunami. Veľmi tragické následky mala tsunami v decembri 2004, zasiahla veľkú časť južnej a juhovýchodnej Ázie a vyžiadala si cez 160 000 ľudských životov. Pohoria sú orientované prevažne severojužne, teda sa tiahnu v mape zhora nadol, čo napomáha prenikaniu ničivých tajfúnov hlboko do vnútrozemia. Nížiny pri pobrežiach a tokoch riek sa intenzívne využívajú na poľnohospodárske účely. Typickým javom juhovýchodu Ázie sú však aj terasové polia, situované často vo vysokých horách. Skôr, ako si povieme o podnebí, zopakujme si, čo sú to vlastne monzúny. Monzúny sú pravidelné vzduchové prúdy v niektorých oblastiach Zeme, ktoré striedajú svoj smer v lete a v zime. Podnebie je na juhu teplé, vlhké a ovplyvňuje ho oceán. Najväčší vplyv má monzún, v lete prináša teplo a zrážky, v zime sucho a relatívny chlad. Od množstva spadnutých zrážok závisí aj poľnohospodárska produkcia takmer všetkých štátov. Pozrime sa, čo môžeme z uvedeného grafu vyčítať. Modré stĺpce znázorňujú počet dní, kedy v mesiaci pršalo. Ich hodnotu vidíme naľavo. Červená čiara znázorňuje priemer maximálnych teplôt dosiahnutých v jednotlivé mesiace. Ich hodnoty vidíme napravo. Z grafu vidíme, že Thajsko je silne ovplyvnené monzúnom, kedy je v zimných mesiacoch relatívne sucho a v lete veľa prší. Aj výška hladiny riek závisí od množstva zrážok v letnom monzúne. Najväčším veľtokom je Mekong so svojou obrovskou deltou. Najväčšie jazero je kambodžské Tonle Sap alebo aj Veľké jazero. Rastlinstvo i živočíštvo danej oblasti je veľmi rozmanité, veľkú časť územia ostrovnej časti pokrýva dažďový prales, v ktorom nájdeme množstvo známych vzácnych druhov rastlín a zvierat, ale aj neprebádané zákutia, ktoré sa nachádzajú v oblastiach ostrovov a skrývajú ešte nepoznané poklady rastlinnej a živočíšnej ríše. Vzácne zvieratá, ktoré tu žijú, sú medveď malajský, nosorožec jávsky,
mačka leopardovitá a had bojga. V obyvateľstve prevažuje mongoloidná, čiže žltá rasa. Európska kolonizácia mala za následok rozdelenie územia juhovýchodnej Ázie medzi Holanďanov, Britov, Francúzov, Španielov a Portugálcov. Boj o nezávislosť po druhej svetovej vojne často sprevádzali krvavé občianske vojny. Najznámejšou bola vietnamská vojna trvajúca 11 rokov, od roku 1964 do roku 1975. Počet obyvateľov presahuje 600 miliónov, čo presahuje 127 násobok počtu obyvateľov Slovenskej republiky. Priemerná hustota zaľudnenia je 128 obyvateľov na kilometr štvorcový. Hustotu zaľudnenia jednotlivých častí sveta ukazuje táto nočná satelitná fotka, kde si môžeme všimnúť, ako je na tom juhovýchodná Ázia, napríklad v porovnaní s Indiou, ktorá je zaľudnená veľmi husto. Náboženská štruktúra obyvateľstva je rôznorodá. Islám je rozšírený v Indonézii, Malajzii a na Bruneji, kresťanstvo prevažuje na Filipínach a vo východnom Timore, naopak buddhizmus vyznáva väčšina ľudí v zadnej Indii. Výnimku tvoria socialistický Vietnam a Laos, kde je vierovyznanie potláčané vládnou komunistickou stranou. Najväčšími mestami sú filipínska Manila a indonéska Džakarta. Aj v týchto moderných metropolách však nájdeme ostré sociálne protiklady nádherných budov a chudobných slamov. Dokumentujú to i nasledujúce obrázky. Záverečné zhrnutie a krátke odpovede na otázky. Kde sa nachádza a akú plochu zaberá juhovýchodná Ázia? Juhovýchodná Ázia leží v najčlenitejšej časti Ázie na juhovýchode a zaberá približne 1/10 jej rozlohy. Je 92 krát väčšia ako Slovenská republika so svojimi asi 4,5 miliónmi kilometrami štvorcovými. Ako delíme juhovýchodnú Áziu? Delíme ju na pevninskú časť s Thajskom, Vietnamom, Kambodžou, Singapurom, Malajziou a Laosom a ostrovnú, kde ležia Indonézia, Malajzia, Brunei, východný Timor a Filipíny. Čím je charakteristický povrch juhovýchodnej Ázie? Je charakteristicky najväčším súostrovím sveta, indonéskym súostrovím, so svojimi 21 000 ostrovmi. Pohoria majú severo-južnú orientáciu a využívajú sa formou terasových polí spolu s nížinami na poľnohospodárske účely. Aké sú prírodné podmienky a podnebie? Oblasť sužujú zemetrasenia, výbuchy sopiek, tajfúny a monzúnové záplavy. Najväčšou riekou je Mekong, jazerom Tonle Sap. Väčšinu územia pokrýva dažďový prales. Ako možno charakterizovať obyvateľstvo juhovýchodnej Ázie? Prevláda žltá, mongoloidná rasa. Od Európanov sa osamostatňovali krajiny až po druhej svetovej vojne, často to bolo sprevádzané krvavými občianskými vojnami. Žije tu 600 miliónov ľudí vyznávajúcich buddhizmus, islám, kresťanstvo a časť obyvateľov sú ateisti. Najväčšie mestá sú Manila, Džakarta a Singapur.